Radničné námestie za evanjelickým kostolom v Prievoze ožilo v sobotu dopoludnia viac ako je bežné. Postarali sa o to členovia a členky občianskeho združenia Náš Prievoz, ktorí aktívne budujú komunitu susedov prostredníctvom rôznych podujatí. 1. októbrový víkend patril spoznávaniu tejto časti Ružinova. Prvá prechádzka bude taká, že komplexná prechádzka Prievozom. Navštívime všetky kľúčové prievozské pamiatky. Do niektorých nazrieme aj dovnútra, do ktorých sa dá a technický stav to umožňuje. Kde samozrejme o kultové stavby Prievozu, evanjelický kostol, obecná radnica, hasičská zbrojnica, Čákyho kaštiel a Čákyho záhradníctvo. No a druhá prechádzka bude taká, by som povedal, že skôr pre fajnšmekrov a bude to prechádzka Vlčím hrdlom, kde kedysi bola Pálfiho bažantnica, alebo taká Pálfiho taký polovný revír a stále sa tam zachovalo teda niekoľko pamiatok na toto obdobie. Ja rada chodím na také všelijaké komentované prehliadky rôznych častí Bratislavy a v Prievoze som ešte nebola na takejto komentovanej prehliadke. Niekto cez nejakého známeho som sa to dozvedela, mi poslal link, tak preto som prišla. Starý Prievoz je zaujímavý, poznáme ho a to Vlčie hrdlo je trošku pre nás menej známe, takže asi to bude také zaujímavejšie pre nás ešte viac. Mňa zaujíma všetko, som tu nová, nepoznám Prievoz a som jeho súčasťou a chcem byť jeho súčasťou, takže potrebujem ho spoznať a chcem ho spoznať. To je dôležité. Mnoho ľudí ani netuší o tom Prievoze, čo sa tu všetko deje a snažíme sa, aby tí ľudia vytvorili nejakú komunitu. Našťastie nás čím ďalej viac pribúda, takže to ovocie sa postupne dosahuje. Tak ako po minulé roky, tak aj tento rok podporila podujatie nadácia mesta Bratislavy. Ale prvýkrát sa stalo aj súčasťou československej akcie s názvom Deň architektúry. Organizátori tento rok pripravili pre návštevníkov aj prekvapenie. Chceli sme, aby si ľudia niečo odniesli z tohto podujatia a rozhodli sme sa vydať prvú pohľadnicu z Prievozu. Takže budeme krstiť pohľadnicu z Prievozu, na ktorej je teda kreslená reprodukcia historickej fotky evanjelického kostola. A v rámci krstu vlastne podpíšeme pohľadnice, ktoré následne pošleme primátorovi a starostovi mestskej časti. O motív a kreatívne spracovanie sa postarala študentka krajinárskej architektúry Alena Drahovská, ktorej pohľadnica zobrazuje evanjelický kostol v Prievoze, ktorý je od roku 2016 vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Od malička malujem a kreslím a nejakým spôsobom sa tým snažím vyjadrovať sama seba. A keď prišla táto spolupráca nakresliť niečo pre Prievoz, čiže oblasť, kde bývam, tak som mala iba radosť, že sa moje diela niekde aj vystavia a poprípade ľudia uvidia, čo tvorím. Jedná sa teda o akvarelovú kresbu, maľbu, doplnenú linkami nejakého inkoustu. Jedným z krstných rodičov unikátnej pohľadnice sa stal najstarší prievozčan, 102-ročný Jozef Opavský, ktorý je stále neuveriteľne aktívny. Neprišiel preto s prázdnymi rukami. Som požiadal pána poslanca, že donesem sem ten chlebovník, ktorý bol zasadený tedy, keď sa staval kostol. Tí ľudia, ktorí sa sem nasťahovali, prakticky sa dá povedať, že z tých starých tu už nikto nežije. Aby sa dozvedeli, ako to tu bolo. Samozrejme. No ale trebalo by sa o to aj starať. Pre TVR Veronika Vasilková.